Po rušnom hektickom dni v redakcii prinášame najnovšie správy. Je štvrtok 15. júna. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa stretol s prezidentkou Slovinska Natašou Pircovou Musarovou, ktorá je na dvojdňovej oficiálnej pracovnej návšteve Srbska. Vučić a jeho slovinská kolegyňa najskôr uskutočnili stretnutie medzi štyroma očami a ďalej boli naplánované aj plenárne rokovania delegácií Srbska a Slovinska. Vučić pripomenul, že vzájomné ekonomické vzťahy sú veľmi dobré. Naplánovaná obchodná výmena na tento rok je 2 miliardy a Slovinsko je jedným z najväčších investorov u nás. Spolu diskutovali o zložitosti situácie s Prištinou, potrebe deeskalácie a že je jej vďačný za to, že chcela počuť naše argumenty. Pircová Musarová k tomu dodala, že v týchto ťažkých chvíľach apeluje, aby dialóg pokračoval, pretože nechceme konflikty na Západnom Balkáne. Na spoločnej tlačovej konferencii Vučić potvrdil, že Srbsko 11. a 12. septembra navštívi Skopje. Prezident Srbska Aleksandar Vučić v rozhovore s predstaviteľmi Európskej únie a Kvinty požiadal, aby urobili všetko, čo je v ich silách, aby zabránili Albinovi Kurtimu začať novú vojnu na Balkáne. Vučić vyhlásil, že mal rozhovor o všetkých dôležitých otázkach, o zadržaní troch ozbrojených mužov na území stredného Srbska a diskutovali aj o nových zákazoch vstupu srbského tovaru a Srbov s poznávacími značkami zo Srbska. S Kvintou a predstaviteľmi Európskej únie sme sa rozprávali, že takéto politické vzťahy deeskalujeme a či sa nám to podarí, nezávisí od Srbska, pretože Srbsko neurobilo nič pre eskaláciu týchto vzťahov, povedal Vučić. V priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa dnes konalo stretnutie predstaviteľov slovenskej národnostnej menšiny zo Staropazovskej obce s veľvyslancom Slovenskej republiky v Belehrade jeho eminenciou Fedorom Rosochom. Medzi prítomnými bol aj predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinovič, predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka Libuška Lakatošová a ďalší zástupcovia z miestneho odboru Matice Slovenskej rady miestneho spoločenstva základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, strediska kultúry, evanjelickej cirkvi či podnikatelia. V úvode sa prihovoril riaditeľ základnej školy Janko Havran a ten prenechal slovo veľvyslancovi Rosochovi, potom sa prítomným prihovoril aj predseda obce. Každý z prítomných predstaviteľov dostal priestor, aby predstavil inštitúciu a poukázal na ťažkosti, s ktorými sa aktuálne stretávajú, pričom išlo o otvorenú konštruktívnu diskusiu. Odzneli dobré rady, ako postupovať v budúcnosti pri dosahovaní takých podmienok, aby mohli tunajší Slováci žiť, pracovať a tvoriť na ešte lepšej, kvalitnejšej úrovni. Razgovaralo se dosta otvoreno i to mi je jako drago da je dosta pitanja su potpuno otvorena i mislim da će dati rezultat. Naravno opština i što mene tiče, mi smo tu uvek. Na kraju krajeva ja to nekako i ne delim. Ja mislim da ovde Staroj Pazovi da smo mi drugačiji od Slovaka u generalnom Vojvodini. Da me ne shvatite pogrešno, ali zaista u pozitivnom smislu. Mislim da ovde postoje neke, se ne primećuju neke razlike. Naravno, ljudi čuvaju svoju tradiciju, nego i svoju kulturu. Ja sam za to razumem. Na kraju kraja mislim da moje razumevanje proističe iz toga što sam ovde rođen, odrastao, išao u školu, poznao puno ljudi slovačke nacionalnosti, tako da zaista sam srećan da funkcioniše sve jako dobro. Ambasada nema to finalne rozhodovacie právo. Ambasada ale je stále pripravená byť akýmsi poradnou inštitúciou, vie poradiť, vie pomôcť, vie nasmerovať. Takže treba pri nejasnostiach pre predkladateľov projektov obracať sa na ambasádu a stále nájdú odpoveď. Možno nie stále takú odpoveď, akú hľadajú, ale stále nájdú odpoveď v záujme presadzovať svoje veci. Po oficiálnej časti v priestoroch základnej školy sa delegácia presunula do centra, kde si pozrela evanjelický kostol, slovenský dom, divadlo, novú aj starú evanjelickú faru a galériu Miry Brdkovej. Aj zajtra niektorí obyvatelia Staropazovskej obce ostanú na niekoľko hodín bez dodávky elektrickej energie. Ako zverejnil podnik Elektrodistribúcia, zajtra v čase od 8.30 do 14. hodiny bude v Surduku bez elektriny ulica Brďanska, Branka Radičeviča, Vuka Karadžiča, Nova, Baškatová staza a Drvarska.
Príslušníci ministerstva vnútra zastavili včera v Indii 31-ročného šoféra auta značky Hyundai, ktorý pod vplyvom alkoholu jazdil neprimeraným spôsobom. Namerali mu 3,52 promile alkoholu v tele. Vodič bol zadržaný na 24 hodín a bude predvedený pred príslušný súd. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, najmä na šoférov, aby dodržiavali všetky predpisy kvôli svojej bezpečnosti aj bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. V priestoroch Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny boli včera žiakom stredných škôl, ktorí navštevujú hodiny slovenského jazyka s prvkami národnej kultúry, udelené ocenenia za účasť na republikovej súťaži zo slovenského jazyka a jazykovej kultúry. Súťaž sa konala na Petrovskom gymnáziu a ocenení boli žiaci z Kovačice a Starej Pazovy. Predsednička Národnostnej rady Dušanka Petráková sa poďakovala za dlhoročnú prácu profesorkám Tatiane Bovdyšovej a Vladislave Havranovej. Žiaci 3. ročníka Technickej strednej školy v Starej Pazove, Pavel Bíreš a Vladimír Lakatoš, sa zúčastnili na súťaži RoboCup Junior, ktorá sa konala vo Varaždine v Chorvátsku. V záverečnej časti projektu s názvom Podpora tímom výskumu a vývoja robotov, ktorá sa konala dnes v školskej učebni tejto strednej školy, talentovaní mladíci predstavili svojho robota, ktorý získal na prestížnej medzinárodnej súťaži pekné 15. miesto. Projekt financovala spoločnosť Mitsubishi a podporilo ho aj ministerstvo školstva, spoločnosť Toyo Tires Srbsko a škola Politechnika, škola pre nové technológie zo Zemunu. Mentorka Jelena Stojanovičová, ktorá pôsobí aj ako profesorka matematiky a účtovníctva v Zemune, povedala, že je skvelé spolupracovať s takými talentmi, ako sú Bíreš a Lakatoš. Títo dvaja vytvárali robota asi 6 mesiacov. 28 žiakov vysunutého oddelenia základnej hudobnej školy Teodor Toša Andrejevič zo Starej Pazovy včera večer predviedlo svoj talent pred publikom v plnej aule divadla. Išlo o záverečný koncert ku koncu školského roka. Hrdí na svoje mladé talenty mohli byť nielen rodičia, ale aj učitelia, ktorí sa zasvetene venujú deťom a podporujú ich talent a kvality. Počas tohto školského roka navštevovalo túto školu vyše 100 žiakov, ktorí si vybrali hru na klavíri, harmonike, husliach či flaute. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Centrom sociálnej práce Stará Pazova a občianskym združením Sila priateľstva dnes zorganizovali prednášku v klube pre starých v Mestskom parku, a to pri príležitosti zaznamenávania Medzinárodného dňa boja proti násiliu na starších osobách. Tento deň sa vo svete poprvýkrát zaznamenal v roku 2006 a iniciátorom bola Medzinárodná sieť na prevenciu násilia na starších osobách. Na prednáške sa hovorilo o faktoroch rizika násilia, o prevencii a úlohe Centra sociálnej práce, ktorá môže takéto osoby chrániť. Podľa štatistiky sú najohrozenejšie ženy, ktoré sa cítia slabšie a bezbrané, a násilníkom môže byť hocikto z rôznej vekovej, rodovej aj spoločenskej kategórie. Násilie tohto druhu existuje aj v nemocniciach, domovoch pre dôchodcov a iných zariadeniach. Čo je dôležité, aby samotná obeť alebo svedkovia, ktorí si všimnú neprimerané správanie, nahlásili túto skutočnosť niekomu, komu dôverujú, aby sa informácie posunuli na vyššie inštitúcie a aby sa zabránilo ďalšiemu negatívnemu správaniu sa zo strany násilníka. V sobotu sa v Staropazovskom divadle bude konať výročný koncert orchestra Tamburica Pazova. Začiatok je naplánovaný na 20. hodinu. Orchester vznikol v roku 2021 a o rok neskôr vznikla aj zmiešaná spevácka skupina, ktorá tiež na koncerte vystúpi. Repertoár majú rôznorodý od tradičnej ľudovej hudby cez ľudovú, novodobejšiu, U-pop, rock a odznejú aj zahraničné hity. Predstavené tu bude aj CD-čko speváčky Bojany Stavrovej. Ako host vystúpi orchester Ladan Špricer a orchester chorvátskeho kultúrno-umeleckého spolku Tomislav z Golubiniec. Vstupenka na podujatie stojí 350 dinárov. Pozrieme sa, či aj zajtra budeme potrebovať dážniky. Bude oblačno, bez slnka po celý deň, no meteorológovia pripúšťajú aj občasný slabý dážď. Na teplomery hodnoty od 14 do 22 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. A ešte tradičná meninová bodka. Vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Vít a Sandra, zajtra Božetech. Štvrtkové správy končia. Zo slovenskej redakcie želáme ešte príjemný večer. Majte sa pekne.